Čaute, tu je Jesse Splashman, zase v teréne, zase natáčam a ideme sa pýtať zaujímavé otázky. Čaute, vítajte do môjho vlogu, neviem, či ma poznáte. A chcem sa vás opýtať, lebo už je 5 hodín, tak budeme tematicky, že jak si predstavujete váš dokonalý večer. Či tam je pizza, alebo film, Netflix a čo ešte? Čo si povedala ty? Dobre, takže film, Netflix. A ako sa voláš? Ja som Jesse Splashman, ja som taký rapper. To sa napraví, ja si dám Instagram. Takže ideme zarepovať o vašom dokonalom večeri. Pustím si doma na TV, Netflix som z toho potom strašne piči, potom si pustím MTV, jo, to je najlepší evening, ako Christmas evening, keď sa dáva kaper, ja som to zožral ako plný tanier, jo, zožral som to ako gyros, môj najlepší večer je tento a tvoj najlepší večer nič moc. Dobre, tak máš pekný amulet, dúfam, že ste sa bavili a ja sa na vás teším v ďalšom videu, podporujte ma a bude viacej takýchto freestylov.